pátek 21. února uplyne 7 let od vraždy novináře Jána Kuciaka a jeho snoubenky Martiny Kušnírové. Jejich vražda zatřásla slovenskou společností a vyvolala masivní protesty. Poté, co se na veřejnost dostaly informace o korupci a úplatkářství, byl tehdejší premiér Robert Fico nucen podat demisi. O 7 let později je Fico opět u moci a lidé znovu na náměstích. Hostem dnešního odposlechu bude Ján Gálik, výrazná tvář hnutí Za slušné Slovensko a spoluorganizátor jak protestů v roce 2018, tak protestů letošních. K rozhovoru ho pozvala šéfredaktorka Investigace.cz Pavla Holcová. Vítejte v odposlechu. Kauzu známou pod názvem Pandora Papers. Pandora Papers are the largest. Nájemná vražda novináře Jána Kuciaka a jeho partnerky. Panama Papers. Likvidaci nepohodlného žurnalisty objednal podnikatel Marian Kočner. Masivní únik asi 11,5 milionu dokumentů. Schéma nese znaky praní peněz. Jano, v pátek 21. února to bude 7 let od vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové. Jak ty ses dozvěděl, že byli zavraždení? Ja to nemám úplne tak, že si pamätám presne, kde som bol a čo som robil. Ja viem, že to bolo niekedy podvečer alebo po obede, kedy prišla správa o tom, že našli zavraždeného novinára. A viem, že hneď sme sa ako s kamarátmi, s ktorými sme boli v kontakte aj predtým, spojili, že toto je fakt zvláštne, podozrivé, že toto nie je úplne bežná vec, že mali by sme ísť aspoň zapaliť sviečku. Čo sme aj spravili, prišlo zo pár ľudí, dozvedeli sme sa, že podobný nápad mali aj v iných mestách po Slovensku a to sme ešte netušili, čo všetko bude nasledovať. Takže vám hned od začátku přišlo něco podezřelého na tom, že zavraždili novináře a jeho snoubenku Martinu Kušnírovou? To, že najdú zavraždeného novinára, vôbec nie je bežné v našich končinách. A jasné, že hneď sme nevedeli, že čo všetko bude nasledovať a čo sa bude diať. Ale ten prvý deň sme chceli aspoň ako vyjadriť nejakú úprimnú sústrasť, že zapalíme tú sviečku. To, čo sa dialo potom, to nás donútilo sa zamyslieť nad tým, že toto je asi niečo väčšie a niečo, čomu sa treba aj ďalej venovať. Co pro tebe byl ten okamžik, jestli si vzpomeneš, kdy si řekl, musíme zorganizovat něco většího, potřebujeme, aby lidi vyšli do ulic a dali najevo, že tohle už je za čáru. Potom, čo to bolo medializované, tak my sme to potom aj volali nasledujúce týždne a mesiace ako obdobie tlačových konferencií. A skutočne denne tých tlačových konferencií bolo veľmi veľa. Kdo dělal tlačové tiskové konferencie? Bol to premiér, policajný prezident vtedajší, minister vnútra, jednoducho vrcholní predstavitelia vtedajšej vládnej garnitúry. A do toho samozrejme vychádzali aj články o tom, kto bol Ján Kuciak, o čom písal. A veď to si možno pamätáš, že vtedy boli ako keby rôzne teórie, že kto mohol mať záujem na tom, aby... Asi 12 teórií. Aby Jana omlčal. Taký ten moment, tých momentov asi bolo viac. Vlastne my sme začali s protestami hneď ten ďalší týždeň. To ešte neexistovalo nejaké zaslušné Slovensko, to sme každý robili ako nejak vo svojom meste, so svojím názvom, so svojou nejakou dramaturgiou. Ale tam vyšlo na povrch, že na tom mieste činu boli ľudia, ktorí tam nemali čo hľadať. Vyšlo na povrch toho, že Ján Kuciak žiadal o policajnú ochranu, ktorú nedostal, dokonca sa mu dostalo skôr takého výsmechu od vtedajšieho ministra vnútra Roberta Kaliňáka. A bolo viac a viac takých indícií, že tu niečo nesedí. Boli tam teórie o tom, že to bol nejaký náhodný drogový díler, ktorý ho omylom zastrelil. A toto všetko nám prišlo ako veľmi zvláštna komunikácia od tých vrcholných predstaviteľov vtedejšej vládnúcej garnitúry. Takže zhruba týden poté, co se veřejnost dozvěděla o vraždě, ty a nějaký tvůj okruh kolegů a přátel svolal první protest v Košicích. Jak tohle funguje? Sa pamätám, že my sme to vtedy nazývali, že nechceme späť roky 90. alebo niečo v tom zmysle. Vtedy sme sa tak bavili, že pre Boha, že mysleli sme si, že v 21. storočí už nie je ako keby miesto na takéto... Čím ste odkazovali na tie 90. roky? No v tých 90. rokoch bolo
bežné, bohužiaľ, že vybuchovali ľuďom autá, že boli novinári zastrašovaní, dokonca veď nejakí novinári aj zmizli. Neviem, či zrovna v 90., možno začiatkom 2000 rokov. A jednoducho sme mali pocit, že takéto niečo sme už nechali v minulosti. A že to, akým spôsobom ľudia spomínajú na Mečiara a na časy 90. rokov, ako veľmi pripomínalo, čo sa vtedy stalo. Čiže my sme tie prvé, 2 protesty neboli úplne zosieťovaní naprieč celým Slovenskom. To sa stalo 2-3 týždne po tej vražde, ale tie 2 týždne sa protesty konali v rôznych mestách. Každý mal nejaký ten svoj názov, nazvime to. A u nás to bol ten odkaz na tie 90. roky, že ich nechceme naspäť. A ako sa to robí, vlastne tie protesty sa robia vlastne oveľa jednoduchšie v niečom, ako si možno ľudia predstavujú. Že na to človek nepotrebuje ani peniaze zo zahraničia, ani, gruzínsku legiu alebo ukrajinské tajné služby. Jednoducho, keď chce človek zorganizovať akékoľvek zhromaždenie, protest, tak je to naše právo. Stačí to oznámiť mestu, v našom prípade na magistráte, a zabezpečiť nejakú techniku, aby nás bolo počuť. Čo pre nás nebolo veľmi zložité, lebo viacerí máme ako keby zázemie v nejakých kultúrnych inštitúciách a podobne. Čiže sa pamätám, že ten prvý protest nás stál možno 40 €, aby sme zaplatili elektriku na pripojenie všetkej techniky, ale všetko ostatné sme vybavili vlastne veľmi expresne, veľmi rýchlo. A ja sa pamätám, že vtedy sme si aj hovorili, že to nie sme úplne my, ktorí dostali tých ľudí na to námestie. A to si treba pripomínať aj dnes, že tých ľudí na to námestie dostane tá spoločenská situácia, tá ich potreba ísť sa za niečo postaviť, vyjadriť nejaký nesúhlas. A my ako organizátori, my sme boli iba tí, ktorí vlastne zapojili tie repráky a odovzdali ten papier na magistráte, aby to prebehlo všetko nejak pokojne. Kolik přišlo lidí? No na tie první protesty. Prišlo ich o dosť viac, ako sme čakali. Čiže, ak sa nemýlim, tam mohlo byť zo 2-3 tisíc ľudí. My sme mali obyčajné nejaké 2 repráky a sa pamätám, že to jednoducho nestačilo. Tak my sme poprosili tých ľudí, že nech sú ticho, aby to bolo počuť aj vzadu. Tí ľudia boli ticho, boli veľmi ohľaduplní, že chápali tú situáciu, že to bolo veľmi tak narýchlo správené a nevedeli sme, čo máme očakávať. A potom tie davy len rástli a rástli. To znamená, že ty protesty se začaly opakovat na týdenní bázi každý pátek. Presne Co tak ste požadovali? My sme postupom času sa teda lepšie zosieťovali s ostatnými mestami, s Bratislavou, s Banskou Bystricou, s Prešovom a tak ďalej. Že tých miest sa postupne začalo zapájať viac a viac. Niektoré to robili tak, ako my už od toho dňa, kedy sme sa dozvedeli tú správu. A začali sme sa baviť o tom, že mali by sme asi mať nejaký spoločný postup, nejaké spoločné pravidlá, nejaké spoločné požiadavky. Prišli sme aj s tým názvom Za slušné Slovensko, ktorý sa potom uchytil a ktorý dnes všetci poznajú. A ako hnutie Za slušné Slovensko sme si určili jednoduché pravidlo. Nesmú vystupovať na našich mítingoch politici. To sme dodržiavali. A mali sme 2 požiadavky. Prvou bolo objektívne, nejaké spravodlivé vyšetrenie vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. A tou druhou požiadavkou bola nová dôveryhodná vláda. Jak dlouho trvalo, než se tohle stalo? No, tie požiadavky, tá jedna, to vyšetrenie vraždy, je ako keby celkom špecifická požiadavka. A ja si myslím, že to mohlo trvať pol roka, kým sa našli, alebo možno aj menej ako pol roka, nejaký prvý podozrivý, kým sa tá prvá požiadavka nejakým spôsobom začala naplňať. A teraz je otázne, že kedy je naplnená. Keď je odsúdený vrah, keď je odsúdený šofér, keď je odsúdený nejaký prostredník. Ale presne tak, keď je odsúdený objednávateľ. No. Objednávateľ aj 7 rokov po vražde stále nie je odsúdený. Čiže nedá sa povedať, že tá požiadavka je naplnená na 100%, ale objednávateľ je obžalovaný, je momentálne vo väzbe za niečo iné. Je vo výkonu trestu, dokonca za niečo iné. Čiže tú požiadavku sme považovali za nejakým spôsobom naplnenú, keďže Marián Kočner čaká na ďalší a ďalší súd
My sme samozrejme dúfali, že o tomto čase už dávno bude rodina vedieť, kto tým objednávateľom bol. Čiže na to sa stále čaká. Ale to sme vlastne potom tú požiadavku považovali za v podstate naplnenú. A tá druhá požiadavka, dôveryhodná vláda, to je požiadavka, ktorá sa veľmi ťažko naplňa. Veľa sme sa o tom bavili, že čo to vlastne znamená naplnenie takejto požiadavky. A došli sme k tomu, že voľby, že dôveryhodná vláda je taká, ktorej občania dajú dôveru vo voľbách. Takže my sme deň pred parlamentnými voľbami 2020 si povedali, že tá požiadavka sa naplní zajtra, teda tými voľbami a tým pádom, že naša úloha a naše požiadavky sú splnené a vtedy sme ako Za slušné Slovensko prestali vlastne aktívne fungovať. Zvolávať protesty. A dneska fungujeme iba pri organizovaní vlastne tých pietných zhromaždení pre Jána a Martinu. Kolik tak na ty protesty chodilo lidí? Když to bylo maximum, dejme tomu. My sme maximum v Košiciach mali odhadom cez 25 000 ľudí. V Bratislave to bolo 65 000 ľudí. A ďalšie počty si bohužiaľ nepamätám, ale dá sa povedať, že vtedy mohlo výjsť po celom Slovensku aj v zahraničí do ulic okolo 150 000 ľudí. To bolo, myslím, že niekedy v polovici marca, mesiac po vražde. Jak ty jsi to vnímal, to, že seš na pódiu, to, že máš něco říkat, to, že máš lidi organizovat, to, že politici ustupují nebo nějak naplňují ty požadavky tady toho hnutí. Jak jsi to vnímal? Byla to satisfakce, že se něco děje? Bylo to jenom únava? Neviem, bol to naozaj veľmi zvláštny mix ako rôznych pocitov, lebo samozrejme, že človeka poteší, keď príde veľa ľudí, ktorí sa všetci správajú veľmi slušne, kultivovane, ktorí sú naozaj naladení na nejakej rovnakej frekvencii a človek cíti ako keby nejakú nádej, nejaké ako pozitívne veci. Ale zároveň je tam vždycky ten pocit, že preboha, veď ľudia, ktorí nám vládnu, pravdepodobne umožnili to, že tu zavraždili mladého novinára a jeho snúbenicu. Že bol to taký nepríjemný mix tých pocitov. A ja si asi najviac pamätám taký zvláštny adrenalín, že s tým človek skoro ráno vstával a skoro ráno zaspával. Že len sme rozmýšľali, diskutovali, volali si, sledovali každú jednu tlačovku, každé jedno vyjadrenie, rozmýšľali, ako na to reagovať, ako si pripraviť nejakú stratégiu, nejaký plán a že to bolo skutočne vyčerpávajúce a že to vlastne ovládlo každú sekundu nášho bytia na nasledujúce mesiace. Pojďme se přemostit do roku 2025, kdy jakoby se vůbec nic nestalo. Lidé jsou na náměstích, je potřeba organizovat protesty. V čele Slovenska stojí staronový premiér Robert Fico. Co je motivem těch nových protestů a jaký je hlavní rozdíl mezi protesty, co byly po vraždě Jána a Martiny a co jsou vlastně svolávané dneska? Tých dôvodov je strašne veľa. Nám sa ani nesnívalo pred pár rokmi, že by sa Robert Fico mohol vrátiť k moci v takejto sile, v akej sa vrátil. Tie roky, ktoré tomu predchádzali, boli poznačené koronou, vojnou na Ukrajine a v prvom rade veľmi nekompetentnou vládou Igora Matoviča, strašnou komunikáciou Igora Matoviča a jeho kolegov a strašným chaosom, ktorý do tej spoločnosti doniesli. A viac bolo jasné, že tí ľudia sú veľmi nespokojní a že tá zmena pozitívna, ktorú očakávali po páde vlády Roberta Fica, alebo teda už Petra Pellegriniho potom, že tá zmena jednoducho neprišla. Že bolo cítiť veľké sklamanie z toho, že keď sa zmenila tá vláda, tak tie pozitívne nejaké dopady nebolo cítiť. Teď na Slovensku se stalo strašně moc věcí. 3 po sobě jdoucí policejní prezidenti byli obžalovaní z korupce. Jeden spáchal sebevraždu. 20 soudců vyšetřovaných, prokurátoři,
prominentní advokáti a šéfové jednotlivých policejních jednotek. Někteří začali spolupracovat na vyšetřování, někteří se tvářili, že vůbec neví, která by je. Těch věcí se stalo strašně moc. Proč to lidem nestačilo? Nebo proč byli netrpěliví? To je dobrá otázka. Ja samozrejme vnímam veľmi pozitívne to, že polícia bola nezávislá, mali rozviazané ruky, mali tú slobodu vyšetrovať veci. Čiže bolo tam aj strašne veľa pozitív, to bez debaty. Ale nejakým spôsobom do života bežného človeka viacej zasahuje to, že si musí robiť testy na koronu alebo musí nosiť rúško. Také každodenné veci, že tie témy spravodlivosti a organizovaného zločinu sú častokrát veľmi abstraktné a vzdialené. A že v tom bežnom živote, bohužiaľ, bola tu tá pandémia, tí ľudia pociťovali diskomfort, nejaké problémy, možno nejaký strach a obavy o tú budúcnosť. A ja si myslím, že vtedajšia opozícia na čele s Robertom Ficom to zneužili a využili a že sa im podarilo vlastne vďaka pandémii ľudí vystrašiť, nahnevať, veď Robert Fico vtedy organizoval protesty, keď bol nejaký zákaz zhromažďovania sa. Jen tak pro srovnání, kolik lidí přišlo na protesty organizované Robertem Ficem? Ja sa priznám, že ja som na niekoľkých jeho protestoch bol sa pozrieť a určite oveľa menej ako chodí na tie naše. My sme zažili aj veľmi nepríjemné vlastne protesty, kedy sa Robert Fico a Smer spojili s fašistickou stranou Republika a spoločne robili na ich pomery relatívne veľký protest v Košiciach, kde naozaj nazvážali ľudí z celovýchodného stredného Slovenska autobusmi, varili guláš, čapovali pivo zadarmo a potom celý tento dáv doniesli na našu hlavnú ulicu, kde ten protest bol naozaj veľmi nepríjemný. Odzneli tam veci, ktoré jednoducho nepatria do slušnej spoločnosti. A to je ten protest, kde uráželi prezidentku? To nie je ten, ale oni na každom proteste urážali prezidentku. Tam na každom jednom proteste hovorili strašné veci, ale to nie je ten protest, kde jej vulgárne nadávali. Takže současné protesty oproti těm původním, pojďme si jako to nějak uspořádat, jak se jmenují, kdo to organizuje, co je vlastně 7 let po vraždě ten nový požadavek. Treba povedať, že hneď po nástupe tejto vlády, Roberta Fica, 4. vlády Roberta Fica, sa začali protesty. A začali ich tentokrát opozičné strany, ktoré zvolávali celkom úspešné protesty pár týždňov, kedy sa snažili zabrániť novelizácii trestného zákona a zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, ktorá nejakým spôsobom vyšetrovala aj ich kauzy. Chápu to dobře, že novelizace trestního zákona a zrušení speciální prokuratury mělo pomoct lidem, co byli loajální Robertu Ficovi v tom, aby nešli do vězení? Určite áno. Určite zrušenie aj zastrašovanie ľudí z justície malo za cieľ pomôcť ľuďom, ktorí sú blízki Robertovi Ficovi, aby ušli nejakej zodpovednosti a nejakým vyšetrovaniam. Veď nedávno pustili aj bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kovačíka a nie je to jediný, komu zrušili obvinenie. Tých mien je oveľa viac. V spolupráci s generálnym prokurátorom a podobne bolo naozaj veľmi veľa ľudí ako keby oslobodených spod rôznych podozrení. A vtedajšia opozícia túto tému uchopila a zvolávala na protesty. Tie protesty boli relatívne úspešné, ale to nič nemení na tom, že ten trestný zákon sa zmenil a takisto bola aj špeciálna prokuratúra zrušená. No a potom, čo skončili opozičné protesty, občianske protesty pokračovali aj naďalej. A vlastne odkedy tu máme novú vládu, tak tie protesty idú. A teraz bolo tým impulzom, veľmi silným impulzom práve cesta Roberta Fica do Moskvy, kedy sa kolektív Mier Ukrajine rozhodol na to reagovať. Ešte pred Vianocami zvolali prvý protest, kde chceli vyjadriť to, že Robert Fico nereprezentuje názor slovenskej spoločnosti a že my sme na strane nevinnej obete Ukrajiny, nášho suseda, a nie na strane Ruska. A vtedy na ten protest, myslím si, že prišlo viac ľudí, ako aj oni čakali,
a po sviatkoch vlastne sa začali prepájať aj s nami, s mestami po celom Slovensku, kde tie protesty sme minulý rok organizovali, aby sme do toho šli spoločne. A vlastne takto začala tá vlna protestov, ktorá trvá doteraz. Co je to za organizaci Mír Ukrajine? A Mier Ukrajine je občianske združenie, alebo teda kolektív ľudí, ktorí v Bratislave organizovali rôzne akcie na podporu Ukrajiny v tejto vojne proti Rusku. A jsou to Ukrajinci nebo Slováci? Nebo... Sú to Slováci, aspoň teda myslím, že poznám väčšinu z toho kolektívu a všetko sú to Slováci a Slovenky, ktorí organizovali rôzne podporné zhromaždenia, rôzne protesty alebo na výročie začiatku vojny, rôzne zhromaždenia, koncerty a takisto robili mnoho zbierok, aby Ukrajine pomohli finančne, materiálne a myslím, že je to organizácia, ktorá chcela a stále chce ukázať, že na Slovensku stojíme s tou Ukrajinou a že Robert Fico a ďalší politici naozaj nereprezentujú to, čo si myslí väčšina Slovenska. A Mier Ukrajine logicky pri návšteve Fica v Moskve tento moment ako uchopili a to bol impuls pre celú túto sériu protestov, ktorá trvá aj teraz a ktorá bude ešte pár týždňov trvať. A co tedy jsou ty požadavky v současné době? Co lidé v ulicích na protestech, kde opět jsou desítky tisíc lidí, co lidé požadují? Taký rozdiel medzi týmito protestami a tými, čo sme robili v 2018, je aj ten, že my teraz nevystupujeme pod nejakou spoločnou zastrešujúcou platformou, čiže je to oveľa viac decentralizované a každé to mesto, ktoré sa zapája, má ako keby celkom voľnú ruku v tom, ako to uchopí. My sme sa bavili a prezentujeme nejaké požiadavky na tých námestiach, ale je to iné, ako to bolo v tom 2018, kedy bola naozaj tá platforma jednotná, nejaká spoločná komunikácia a tie požiadavky platili v každom meste. Začalo sa to teraz takými požiadavkami, ktoré hovorili o zahranično-politickej orientácii Slovenska, že chceme, aby sme boli ukotvení v Európskej únii a na západe a v NATO. V NATO samozrejme. A aby sme neťahali Slovensko na východ. Tieto požiadavky nejakým spôsobom neboli náplňané a preto tam pribudla požiadavka, ktorá je demisia Roberta Fica. Čiže si myslím, že toto je teraz taká... Ve všech městech, nebo... To je taká ultimátna požiadavka, ale tým, že nie sme úplne centralizovaní, tak to nemusí odznieť v každom meste. My sme túto požiadavku v Košiciach prezentovali, takisto sa prezentovala aj v Bratislave, ale je to na každom organizátorovi, ako to uzná za vhodné. Ale dá sa povedať, že toto je momentálne tá požiadavka. My sme o tom veľa diskutovali, my máme strašne veľa problémov, hej, že čo by malo byť požiadavkou, tak výmena ministerky kultúry, lebo devastuje kultúru. Mohl bys být trochu konkrétnější v tom, jakými kroky devastuje kulturu? Přece jenom tohle je podcast pro lidi, kteří nestíhají úplně usledovat slovenskou politiku. No, my sme v situácii, kedy Slovenská národná strana na čele s Andrejom Dankom je veľmi slabá a preto si do volieb a na kandidátku zobrala rôznych ľudí, rôzne veľké mená z dezinformačnej a konšpiračnej scény. Proste celebrity. Celebrity, konšpi scény, presne tak. A jednou z takýchto ľudí je aj Martina Šimkovičová, ktorá je bývalá moderátorka televízie, ktorá sa následne stala hviezdou konšpirátorskej scény cez nejaký svoj YouTube kanál, kde naozaj šírili tie najšialenejšie konšpiračné teórie. Môžeš mi uvést príklad? Příklad, že čo tam šíria? Čemu ona věří, nebo co šíří? Je to placatá země a očkování, nebo... Ja si myslím, že všeobecne tá korona, očkovanie a rôzne ako keby opatrenia, ktoré sa vtedy veľmi chaotickým spôsobom, to uznávam, ako keby vláda snažila robiť, takže vtedy veľmi narastli všetky tieto ako keby konšpiračné weby a získali na popularite. A takisto aj Slovan TV, kde to moderovala Martina Šimkovičová s jej kolegom Petrom Kotlárom, ktorý je momentálne tiež splnomocnencom vlády pre vyšetrenie pandémie. Vďaka nemu sme ako jediní na svete ako nepodpísali spoločné prehlásenie Svetovej zdravotníckej organizácie. Je to človek, ktorý na tú
pandémiu neverí, ktorý je naozaj obrovský konšpirátor a on má na starosť vyšetrovať tú pandémiu. Pani Šimkovičová sa stala ministerkou kultúry, pán Taraba sa stal ministrom životného prostredia a toto sú všetko ľudia, ktorí boli nabratí tou Slovenskou národnou stranou na ich kandidátku, aby tá strana vôbec mala šancu sa do toho parlamentu dostať. Čiže oni dneska síce nie sú členmi Slovenskej národnej strany, Andrej Danko ako predseda nad nimi nemá veľmi kontrolu. Ale za to sú ve vláde. A sú vo vláde, no. A zastávajú fakt dôležité posty a každý jeden z nich na tých svojich postoch robí veľmi veľa škody. Či v životnom prostredí, či v kultúre. Sú to ľudia, ktorí sú veľmi pomstychtiví a sú veľmi ako keby proti tomu, akým spôsobom tá kultúra alebo tie národné parky boli doteraz spravované. To znamená, že všetci riaditelia národných parkov boli vymenení, všetci odborníci dostali padáka a dneska naozaj všade na dôležitých miestach sú ľudia, ktorí sú v prvom rade lojálni ministerke alebo ministrovi a ktorí svojou nekompetenciou, ale aj nejakou pomstychtivosťou páchajú strašné škody. To znamená, že ty protesty v současné době oproti těm minulým mají nějaké politické ambice, protože míří na změny ve vládě. Určite áno. My sa veľa rozprávame o tom, že my nie sme teda apolitickí. Veď preboha, vlastne my sa venujeme tej politike a tie protesty adresujeme politikom, ale sme nestranícky. To znamená, že my nespolupracujeme so žiadnou stranou na organizovaní, ale politicky určite sme. Čiže my určite chceme ako keby zmeniť tie pomery v politike a hlavne chceme, aspoň teda ja, nejakým spôsobom podporovať tú občiansku spoločnosť, to, aby ľudia boli aktívnejší, aby sa zaujímali, aby svoj názor nejak aktívne presadzovali. Pre mňa tie protesty majú veľký význam v tom, aby sme sa my ako spoločnosť naučili aktívnejšie zapájať do vecí verejných. A ak bude dostatok ľudí požadovať zmenu, tak tá zmena príde. Tento pátek, 21. února, vlastně se protnou nějak, aspoň symbolicky, ty protesty, které byly od roku 2018 až do roku 2020 a ty protesty, které vlastně akcelerovaly letos po Vánocích. Vidíš v tom, že jako to má smysl, nebo se to budeš snažit nějak tu připomínku výročí vraždy Jána a Martiny a vlastně tady ten mnohem radikální politický proces držet odděleně, nebo si myslíš, že naopak to spolu souvisí a má to být na jednom místě komunikované dohromady? Určite tieto veci spolu súvisia. My ak sa bavíme o tom, čo pre slovenskú spoločnosť a pre nás znamená nejaký odkaz Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, tak to, čo sa v súčasnosti deje, naozaj súvisí s tým odkazom, kedy vidíme, že politici viac ako kedykoľvek predtým sa vyhrážajú novinárom, zosmiešňujú novinárov, odmietajú komunikovať s relevantnými médiami a tak ďalej. Určite to spolu súvisí. Zároveň je pre nás dôležité, aby tento piatok to nebol iba protest, taký, aký to bol pred 2 týždňami, alebo aký bude zase v marci, ale aby sme časť toho zhromaždenia naozaj venovali spomienke a nejakej piete. To znamená, že polovica toho protestu alebo časť tej dramaturgie bude taká smutnejšia, kľudnejšia a spomienková, ale tá druhá časť bude ozaj opäť protestná. Si myslím, že tieto témy spolu veľmi úzko súvisia a bohužiaľ tá situácia na Slovensku je teraz ešte horšia, ako bola v 2018. A ak sme vtedy hovorili o politickej kultúre alebo o nejakej slobode médií, o útokoch na občiansku spoločnosť a odborníkov a inštitúcie, no tak dneska je to všetko ešte 3-krát horšie a musíme byť o to hlasnejší. Takže áno, v piatok budú zhromaždenia vo viac ako 60 mestách, niektoré v zahraničí a cez 45 miest na Slovensku. A my v 2018 sme to vždy volali zhromaždenia. Vyhýbali sme sa slovu protest a dneska je to iné. Dneska sa už naozaj bavíme o protestoch. Co tě motivuje tyhle
protesty nebo původně shromáždění ještě pořád svolávat, protože já, když si představím sebe, tak si dokážu představit, že mám obrovskou motivaci, obrovský drive v roce 2018, ale když se jednoho rána probudím v roce 2025 a mám to celý jet od znovu, to bych asi jako si řekla, ne, pro boha, už zase. Nebo bych byla vyhořelá, nebo bych byla depresivní, frustrovaná. Co jsou tvoje pocity z toho, že jsme ne na bodě 0, ale ještě jsme sklouzli dál dozadu? No to by som asi sa nemal k tomu priznávať, ale dobre si to vystihla, že áno, je to depresívne, je to frustrujúce, som vyhorený z toho a treba povedať, že toto nie je niečo, čo ja chcem robiť, čo mi robí radosť, alebo na čo sa teším, že idem zase organizovať protesty, to vôbec. Tým, že sme to už aj robili v minulosti, cítim aj nejaký záväzok a nejakú zodpovednosť voči všetkým ľuďom, ktorí na tie námestia chodili, aby tú možnosť mali aj dneska. A v prvom rade tá motivácia je o tom, že ja to Slovensko mám veľmi rád. Je to môj domov. Tam som sa narodil, tam som vyrastal. Je to krajina, ktorú budovali moji rodičia, moji starí rodičia, moji prarodičia. Mám vzťah k prírode, mám vzťah k kultúre a keď vidím, akým spôsobom si ju privlastňujú ľudia, ktorí si jej tradície nevážia, ktorí nerozumejú tej kultúre, ktorí tú prírodu devastujú a ktorí útočia práve na ľudí, ktorí tú krajinu budujú a chránia a nejak zveľaďujú, tak vtedy mám motiváciu k tomu niečo povedať a pomôcť, aby sme spolu ako spoločnosť, ako občania ukázali, že s tým nesúhlasíme. Že mňa to naozaj ako až vytáča, že mnoho z týchto politikov majú tak slabý charakter a absentujúci nejaký morálny kompas, že oni tú moc, ktorá im bola zverená, neberú ako nejakú zodpovednosť, ako nejakú službu tej krajine, ale berú to, že sa stali ako keby majiteľmi tej krajiny a idú si s ňou robiť to, čo vyhovuje im, to, z čoho oni majú prospech. A to ma akože veľmi, veľmi hnevá a to ma motivuje, aby sme im v tom zabránili, aby sme im pripomenuli, že oni nevlastnia tú krajinu, že oni dostali nejakú dôveru a sú platení všetkými nami a mali by mať v prvom rade naše záujmy ako keby ako prioritu a nie ich nejakú beztrestnosť alebo ich kšefty. To je asi taká moja motivácia. Treba povedať aj to, že to nie je úplne jednoduché a že oproti roku 2018 má tie plné námestia nenaplňajú až takou nádejou, ako to bolo predtým. Čiže snažím sa s tým pracovať aj nejak vnútorne, ale aj rozširovať vlastne ten kolektív ľudí, ktorí tieto veci organizuje, tak, aby sme naozaj vedeli tú nádej a nejakú víziu lepšej krajiny na to námestie priniesť. Obrovský rozdiel medzi 2018 a 2025 je ten, že my sme vtedy videli to svetlo na konci tunela. Všetci, ktorí stále na tých námestiach, tak myslím, že sme vedeli, že ak tam vydržíme, tak nejaká zmena príde. A teraz je to trošku komplikovanejšie. Teraz je to svetielko, ono tam určite je, ale zatiaľ ho nevidíme, čiže je to trošku náročnejšie s tou motiváciou. Dokážeš si představit, že budeš svolávat protesty nebo shromáždění ještě v roce 2032? No, dokážem si to predstaviť, ale dúfam, že nie. A nie len kvôli tomu, že by som sa rád venoval aj niečomu inému. Toto naozaj človeka zamestnáva, hlavne psychicky a vyťažuje, že je potom ťažké sa sústrediť na nejaké iné veci. Ale ani to nepovažujem za správne, aby jeden človek nejakým spôsobom dlhodobo organizoval protesty. Čiže ja sa aj teraz snažím ten kolektív rozširovať a posúvať to, lebo si uvedomujem, že to, čo ja si myslím, nemusí byť vôbec to správne. Takže ja dúfam, že ak budú protesty o 7 rokov, že ich bude robiť niekto iný. Že to nebude musieť robiť ja. Ale budem tam určite chodiť.
Tolik Jan Gálik z hnutí Zaslušné Slovensko. Povídala si s ním šéfredaktorka Investigace.cz Pavla Holcová. Děkujeme, že jste poslouchali a pustíte si nás výjimečně i zítra, v pátek 21. února. Připravujeme pro vás speciální audiotext, který rekonstruuje 21. únor roku 2018, tedy den, kdy byli Ján Kuciak a Martina Kušnírová zavražděni.